Iveta Belicová, som správca pohrebnej služby a pohrebiska v Revúcej. Naša pohrebná služba Bytové hospodárstvo sídli na cintoríne v Revúcej. Pohrebná služba poskytuje komplexné pohrebné služby od prevozu zosnulého, predaj truhiel a všetkých pohrebných doplnkov, vytvorenie smutočného obradu, vybavenie úmrtného listu. Máme vlastné chladiace zariadenie, ktoré sa nachádza v Dome smútku v Revúcej. Vykonávame prevozy zosnulých z domu, z nemocnice, prevoz v rámci celého Slovenska, aj medzinárodný prevoz zo zahraničia. Sme tu pre vás 24 hodín denne, non-stop. V rámci pracovnej doby od 7 rána do 15 hodiny po obede v predajni, potom non-stop na telefónnom čísle 0905 219 437, kedy sú vám k dispozícii pracovníci, ktorí urobia prevoz, prípadne vám poradia, čo a ako ďalej postupovať. Pracujeme v sobotu, nedeľu aj v sviatky, kedy urobíme prevoz zosnulého podľa vášho priania. Podľa zákona o pohrebnej službe má pozostali právo vybrať si pohrebnú službu, ktorú osloví na prevoz svojho nebohého do domu smútku a tam si zabezpečí všetky služby, ktoré požaduje od pohrebnej služby. V rámci pohrebných služieb vám vieme zabezpečiť všetky služby od prevozu zosnulého až po zabezpečenie občianskeho, prípadne cirkevného obradu. Pokiaľ si vyberiete pohrebnú službu Bytové hospodárstvo v Revúce, ktorá sídli na cintoríne, váš zosnulý bude uložený v chladiacom zariadení tu v Revúcej. Pokiaľ si vyberiete inú pohrebnú službu, ktorá zo zákona je povinná vlastniť vlastné chladiace zariadenie, telo bude uložené v ich chladiacom zariadení až do pohrebu. V deň pohrebu sa prevezie k nám do Domu smútku v Revúcej, pokiaľ si zabezpečíte pohreb u nás a následne bude prevezené buď do Banskej Bystrice, alebo bude pochované na pohrebisku, ktoré si vyberiete. Všetko vybavíte na jednom mieste za nízke ceny s profesionálnou úrovňou a prístupom k pozostalým. Pohrebné služby Bytového hospodárstva v Revúcej úzko spolupracujú so Združením Zboru pre občianske záležitosti mesta Revúca. Zúčastňujeme sa ako členovia Zboru pre občianske záležitosti smutočných obradov v našom meste Revúca, kde poskytujeme smutočného rečníka, recitátora a zabezpečujeme aj kvalitnú hudbu. Každý pozostalý má možnosť vyplniť dotazník o svojom nebohom, ktorý máme vypracovaný s logom Bytového hospodárstva mesta Revúca.